Na mne idú všetci, chápeš? Jak to točíš, Rado? Ježiš. Mám 200 bodov. Ja si kúpem ten liečivý granátik. A? Za tebou je, tu je. Máš ju? Odpriať. Nechaj mi ho, nechaj mi. Jo. No. Ja som mal 200 bodov. A mám aj granatomet. Granatomet. A to je maličké. Ja som strelil. Uberá 2000. Ja idem na branu. Hej. No, nie. To sa úplne rýchlo nabíja. Podaj na branu. Je to si tu. Mám SG, aj ty máš SG. Natáčaš? A počuj nás to? Ja viem, toho killnem. Ju, obidvaja z grandometa. Škoda, že sa ten granatomet nedá hodiť. My to na toho dáme. Ja som do neho strelil už 4-krát. Tým granatometom. Jo, lidi sa obranili. No, nechápem preto. Rado, mne sa stalo, že som bol termoš. No a ja som bol prvý zombie. Ani ja. A hlavne keď mám 0 bodov a som termoš. A mám všetko kúpené. Jo, konečne. Jo, First je speed. Nikdy nemá šancu vyskúšať. Si na brane, Rado? Daj, položím na teba. A bude cez... Sorry, ti zle sa položila. Nevadí. Ja viem. Ja viem, len mi sa nevyskočí. A ja uberám 34, teraz som ubral. Ty keď máš tego, tak nie. Ja viem, ja sa tam neviem kúpnuť. Jo, môj. Debilko si myslí, že ma dá. Spider. Ježiš, toho dám. Hoci kedy. Máš. To čo je? Ako sa mi zjavila? Mám 200 bodov, ja si kúpujem ten liečivý granatík. Ja si kúpem ten liečivý granatík. Jedem hore na branu, poď tam aj ty. Ja budem liečiť. Ja viem, liečím branu. Píče, mne to nefungujú tie skutky. Ja viem, Rado. A mne to niekedy vôbec nefunguje, keď stlačam stále z PC. Horí, ja som tu prestranný spod. Ja si môžem kúpiť budzie. Zase som spadol v tej strane. Čiže to mne sa stalo.
200 bodov. 200. Hej. Ale iba keď stále strieľaš. Bacha za tebou! M12 granátome. M12 granade, to je devina a hneď jednotka. Máš ten granátomet? Je, nožík máš normálne. To je ako na miesto zbranie. Ako na mieste zbranie. Neviem. Jo, dal som ich. Dal som ho. Jo, dal som. Ja viem, úplne nemajú šancu, to vyhráme. Jo, dal som. Mám 201 bodov. Úplne... Ja už mám BZ. Je môj. Budem ťa za každým chrániť. Ja 203, ja 325. Ja neviem, on si myslí, že by nás dal. Nie, to spadlo. To som spadlo. Ja som za bazookou 4. Mám zase 200. Ja. A ja tam som. Ja si kúpim zase ten granátomet, to sa mi míňa. No ty magor, to sa míňa. A to sa ti mínie. Tu keď ja stále strieľam za kolo, chápeš? Píče, mne to nefunguje. To ty si? Hej. BZ a toto je... Mne z toho hodil, ty debilko. Ja to som odhodil. Ešte 12 sekúnd sa mi nabíja BZ. Ja už mám nabitú, nechápem ako to... Je tam ručné. A ty jediný nemáš. Ja s touto bazíkou budem lietať. Ostro strelia. Tento debil tu má minigun. Je to si ty? Je to si ty. Jaký debilko tu má minigun, ja nemám minigun, ja teraz som skočil dole. Ja. No ale nevyskočí sem. Vidíš? To ja som strelil. Dáme ich hoci kedy. Ale ja si budem liečiť. Mám 171 obrany, 156. Laguje mi to. Díky, Rado, si ma zachránil, vieš, že to